Neil Donald Walsh rozhovorí s Bohom Kniha 4. kapitola 21. Myslím, že to si vyžaduje lepšie vysvetlenie a dôkladnejšie preskúmanie. Teraz by som sa však chcel venovať 16. bodu a vrátiť sa k tomuto neskôr. Zdá sa mi, že v tomto poslednom bode je pre nás niečo naozaj dôležité a oba body navzájom súvisia. Podľa 16. bodu prebudené bytosti zvládli všetko, čo im ponúka metafyzika. Neprebudení ľudia ju často z veľkej časti obchádzajú. O čom vlastne hovoríme? V tomto bode sa hovorí, že ľudstvo z veľkej časti nevyužíva rozsah a hĺbku univerzálnej mudrosti a tvorivej metafyzickej sily. Opäť ťa požiadam o to, o čo som ťa požiadal aj predtým. Môžeš uviesť príklad? Áno, sám si pred chvíľou povedal, že človek menom Emil Kové na začiatku 20. storočia dokázal účinnosť autosugestie. Veru áno, dokázal to na svoje vlastné uspokojenie. Neveríš jeho výsledkom? Verím im, áno, ale nie každý musí súhlasiť. Otázkou teraz je, keďže hovoríš, že veríš, používaš to, Použil si to ako nástroj pri riešení vlastných zdravotných problémov? Nuž, no nie. nie, pravidelne, to nie. Moment, teraz musím byť úprimný. To by bolo dobré. Nikdy som to nepoužil. Verím, že energia mysle môže ovplyvniť charakteristiku bunkovej energie. O tejto možnosti sme sa rozprávali ale nikdy som nepoužil kového metódu na ovplyvnenie svojich telesných problémov. Prípad je jasný. Myslím si, že ľudstvo nie je pripravené zaoberať sa metafyzikou v širokom meradle. Zaoberať sa tým, čo niektorí nazvali alchýmiou a použiť to, čo mnohí nazvali silou pozitívneho myslenia. Niektorí jednotlivci to urobili. Aj niektoré spirituálne skupiny, relatívne malá časť celej populácie ľudí. No rozumiem, čo teraz hovoríš. Ako civilizácia máme ešte ďaleko od využívania sily metafyziky. Ľudia to naozaj ešte nevyužili. Čoraz hlbšie si to však uvedomujú a krok za krokom postupujú smerom k nej. Áno, pred niekoľkými rokmi vyšla kniha, ba vznikol podľa nej film s názvom Tajomstvo. Hovoril o sile v nás, ktorou si tvoríme vlastnú realitu. Ako ilustráciu sme vo filme videli muža, ktorý pred domom zbadal auto svojich snov, ženu, ktorá si zrazu všimla diamantový náhrdelník na krku, a dokonca 9-ročného chlapca, ako sa teší z nového bicykla postaveného vzadu za dverami. Vidím, že sú to iba prvé detské kroky. No musím si položiť otázku: Ak je to tajomstvo také účinné, prečo sa nepoužije povedzme na zabezpečenie svetového mieru? Táto myšlienka tvorcom filmu ani nenapadla, z čoho môžeme usudzovať ako si ľudia vážia svetový mier v porovnaní s autami, diamantovými náhrdelníkmi a novými bicyklami. Pomocou metafyziky by ste, samozrejme, mohli vytvoriť na svete mier. Áno, môj úžasný priateľ John Hegelin predcestoval s touto myšlienkou celý svet. Renomovaný kvantový fyzik, vedec, odborník na verejnú politiku, pedagóg a spisovateľ nám cez internet odkazuje: Väčšina ľudí nevie, ako hlboko je ich vedomie spojené so spoločným osudom planéty. Alebo ako môžu využiť účinnú, vedecky overenú technológiu vedomia na vytvorenie svetového mieru, doslova z večera do rána. Vyše 50 projektov a 23 štúdií uverejnených v odborných časopisoch ukázalo, že tento nový prístup k svetovému mieru, založený na vedomí, neutralizuje etnické, politické a náboženské napätie, ktoré je príčinou zločinnosti, násilia, terorizmu a vojny. Tento prístup sa testoval na miestnej, štátnej, národnej a medzinárodnej úrovni a na každej bol účinný. Spôsobil signifikantný pokles v negatívnych spoločenských trendoch a zlepšenie v pozitívnych trendoch. Veľkej skupiny odborníkov v oblasti zabezpečenia mieru, ktoré spoločne praktizujú tieto technológie vedomia, sa ponárajú hlboko do najzákladnejších úrovní mysle a hmoty, ktoré fyzici nazývajú zjednoteným poľom. Z tejto úrovne života vytvárajú slabové vlny, harmónie a koherencie, ktoré môžu natrvalo zmeniť spoločnosť k lepšiemu, ako potvrdzuje výskum. A tento prístup, založený na vedomí, je holistický, neinvazívny a finančne nenáročný. Pozri www.permanentpeace.org Otázkou teda je, čo by nás stálo, keby sme použili túto, nazvem to, spirituálnu technológiu? A čo si myslíš? Nič viac ako prebudenie. Dokonca už aj začínajúce sa uvedomenie týchto možností by mohlo všetko rozbehnúť v širšom meradle. Prekvapuje ma jedno video Johna Hegelina, ktoré sa končí týmto výrokom. Existuje oveľa viac dôkazov o tom, že skupinová meditácia môže odvrátiť vojnu, než dôkazov, ktoré hovoria, že aspirín zmierňuje bolesti hlavy. Tak tu to máš. Povedz to každému. A ten nech to povie ďalším: metafyzika funguje. Je to základný stavebný kameň vesmíru. Vysoko vyvinuté bytosti to vedia. Kapitola 22: Dobre, ďakujem ti. To završuje prehľad nášho zoznamu a myslím, že bol veľmi poučný. No zdá sa mi, že trochu pozornosti si zaslúži desiatý bod a niektoré úvahy o smrti. Vráťme sa teda k desiatému bodu. V tom bode sa hovorí toto. Prebudené bytosti nikdy za žiadnych okolností neukončujú aktuálny fyzický prejav inej rozumnej bytosti, ak ich o to priamo nepožiada. Neprebudení ľudia často zabíjajú iných ľudí bez toho, aby ich o to požiadali. Cítim, že cez túto tému by sme nemali prejsť bez hlbšieho pochopenia. Teraz chápem, že keď pri liečení chorôb a riešení rôznych udalostí môžeme oveľa účinnejšie použiť silu metafyziky, môže to súvisieť s mojou smrťou. No hovoril si, že keby ma niekto zavraždil, keby som zahynul pri autonehode alebo pri inom nešťastí, tak som si to vybral. Prečo by sa duša rozhodla zomrieť takýmto spôsobom? Odpovedí je toľko, koľko je duší vo vesmíre. No môžeš si byť istý, že každá smrť má v danej chvíli pre dušu určitý význam. Inak by k nej nedošlo. A čo tí, ktorí nás opustili a spôsobili nám žiaľ, mysleli na to? Určite áno, mysleli na všetko a robia, čo sa dá, aby vám bolesť zmiernili. Pomáhajú vám pochopiť a prežiť, že v skutočnosti nezomreli, iba oslávili svoj deň ďalšieho života. Čo máš na mysli pod slovom prežiť? Môžeme prežiť fakt, že neprestali žiť? Mnohí tí, ktorých blízky oslavoval svoj deň ďalšieho života, už vedia, čo mám na mysli. Je veľa príbehov, keď tí, čo odišli, našli spôsob, ako svojim pozostalým podať dôkaz o svojom ďalšom živote. Och Bože, tento rozhovor je čoraz tajomnejší. V skutočnosti je čoraz jasnejší. Blíži sa k tomu, čo hlboko vnútri už vieš, no z perspektívy kultúrneho príbehu veľmi mladého ľudstva to nedokážeš úplne a otvorene prijať. Ak to všetko dobre chápem, potom sa nemusím báť, že nás napadnú a zničia mimozemšťania. Keď sa rozhodneme, že nezomrieme, tak sa to nestane. To je pravda. Vytvoríte si spôsob a prostriedky, ktorými to znemožníte. Nájdete si napríklad niekoho, kto zasiahne. Aha, chápem, intervencia vysoko vyvinutých bytostí. Napríklad. A táto energetická charakteristika, ktorú si vyberie duša, možno by ste to nazvali vôľou vyššieho vedomia, pôsobí aj individuálne. Ak si si na úrovni vyššieho vedomia nevybral opustenie fyzickej formy, neopustíš ju ani za najnebezpečnejších život ohrozujúcich okolností. Druhým sa môže zdať, že si unikol smrti o vlások alebo že si sa zázračne uzdravil. Ale nezomrieš. Kolektívna vôľa vyššieho vedomia, vôľa, ktorú prejaví každý v kolektíve, je jediná sila, ktorá rozhoduje o telesnej smrti alebo živote kolektívu. A individuálna vôľa vyššieho vedomia je jedinou silou, ktorá rozhoduje o telesnej smrti alebo živote jedinca. Takto pôsobí energia života. Prejavená vôľa kolektívneho vyššieho vedomia rozhoduje, či bude kolektív úplne zničený v celku alebo zničený ako civilizácia. Nechcem sa s tebou hádať, ale na tejto planéte vymreli celé skupiny ľudí a nestalo sa to iba raz. Hovoríš, že je to v poriadku, lebo každý z nich chcel zomrieť? Nehovorím, že je v poriadku, čo sa vtedy stalo. Každý človek, ktorého sa táto udalosť dotkla, sa musí rozhodnúť, ako ju bude vnímať. Ako dobrú alebo zlú. Nikdy mu nepoviem. Či je jeho voľba správna alebo nesprávna, je to jeho voľba a nie je mojou úlohou, aby som ho súdil. Ty nesúdiš nič, všakže? Nie. Viem, že z pozície ľudí môže byť toho veľa, čo sa definuje ako nesprávne a nazvať to inak by sa v kontekste normálneho, vhodného správania mohlo pokladať za choré a kruté. Sami si pre svoju civilizáciu vytvárate základné hodnoty, hoci všetci podľa nich nežijete. Ja ich však nehodnotím, pretože by som vás obral o slobodu vytvárať si vlastnú realitu. Hovorím, že ani jedna ľudská skúsenosť toho, čo nazývate smrť, sa nemôže odohrať proti osobnej, individuálnej vôli vyššieho vedomia a ani jedna skúsenosť akejkoľvek civilizácie toho, čo nazývate totálna deštrukcia, sa nemôže odohrať proti vôli kolektívneho vyššieho vedomia danej civilizácii. Vysvetlil si to pekne, ale nechcem sa hádať, nemôžu tieto slová v istom zmysle poslúžiť zvrátenému zámeru tých, čo by sa chystali zabiť druhých, jednotlivcov alebo božechráň Celú civilizáciu? Nie. Poskytuje to útechu tým, čo chcú druhých vidieť ako obete takejto situácie. Umožňuje to pozostalým nájsť pokoj uzdravenia, vediac, že ich milovaný oslavuje deň ďalšieho života a odišiel s plným vedomím, s vlastným rozhodnutím odísť, dokonca s porozumením a so súcitom k tým ktorí sa na jeho smrti podielali. Môže to dokonca zastaviť niekoho, kto necíti vinu pri plánovaní takého skutku a potom sa dozvie tú informáciu. Potenciálneho páchateľa to môže zbaviť pocitu uspokojenia zo skutku, ktorým chce druhému ublížiť a podstatne môže oslabiť jeho pôvodnú motiváciu. Aha, nikdy mi nič také nezišlo na um. A napokon toto. Ľudia, ktorí by sa tak či tak rozhodli zabiť druhých, individuálne alebo v skupine, nehľadajú ani nepotrebujú dovolenie niečoho alebo niekoho, aby to mohli urobiť. Svoje činy ospravedlňujú na základe čohosi úplne iného, než sme tu povedali. To áno, ale to, čo tu čítajú, by im mohlo pomôcť pri bestarostnom zabíjaní. Netrápia sa ani teraz, inak by to nerobili. Vieš, všetko, čo sa tu povedalo, možno nezapadne do celkového chápania mnohých ľudí. Pre väčšinu z nich to bude možno ťažko priateľné, Nebudú to chápať, kým budú realitu chápať ako miesto, kde sú obete a zločinci. Na svete však nie sú nejaké obete ani zločinci. Ani nikde inde vo vesmíre. Existujú len rozumné bytosti, ktoré sa vyvíjajú fyzicky a metafyzicky a pritom si vzájomne pomáhajú. Je to tak, ako som ti už povedal. Neposlal som vám nič okrem anielov. A keby si cítil, že by si výrazne skrátil evolučný proces celého ľudstva, miliárd ľudí, keby si v určitom čase a určitým spôsobom opustil fyzické telo, urobil by si to? Nerozmýšľaj o svojej odpovedi na úrovni mysle. Skús porozmýšľať na úrovni duše. Keď o tom uvažujem na úrovni duše, uvedomujem si, že moju existenciu nemôže nič ohroziť a môj život sa nemôže skončiť. Je to veľmi ľahké rozhodnutie, keď viem, že iba zmením formu svojej existencie z fyzickej na metafyzickú. Navyše ju môžem opäť kedykoľvek zmeniť, keď budem chcieť a keď si zároveň uvedomujem, že mojou zásluhou by miliardy ľudí postúpili v procese evolúcie. Vnímal by som to, ako som to pomenoval predtým, ako okamih horiaceho domu. Keď bežíš, aby si zachránil dieťa a nestaráš sa o vlastné prežitie. Nie je to súčasťou porovnávania. Urobil by som čokoľvek, čo by prinieslo najväčší úžitok pre čo najväčšie množstvo ľudských bytostí. Samozrejme, že by si to urobil lebo ty si tým, čo konáš. Chcem vám znova povedať, že všetci ste láska. Preto by si v skutočnosti odpustil človeku alebo skupine, ktorá by bola príčinou tvojej smrti, lebo by si si uvedomil, že títo ľudia nevedia, čo robia. Keby si sa potom dostal do absolútneho vedomia v oblasti čistého bytia, ak sa to nestane skôr, Zbavil by si sa potreby odpustiť, lebo na miesto odpúšťania by nastalo porozumenie. Dokonale by si pochopil, ako môžu také niečo urobiť rozumné bytosti. V minulosti si mi povedal, že v mysli učiteľa chápanie nahrádza odpúšťanie. Áno, a je to tak. Všetko by si vnímal preto, lebo si stvorený z energie zvanej láska, zosobnenej a zväčšenej slobodnými rozhodnutiami, pochopením a prejavom seba, ktorými prispievaš k pokračujúcemu simultánnemu tvoreniu najvyššej reality. Nemusíš čakať, kým sa ocitneš v oblasti čistého bytia. Takéto vedomie môžeš prijať kedykoľvek, Evolúcii ide o nepretržité rozširovanie vedomia iba o to